zápasu, kde sme mohli prehrávať 2-0. Hrubých chýba v obrane našej na čele s Krpotičom. Potom sme prebrali iniciatívu a mali sme 2-3 vyložené šance gólové, ktoré Roborák ani konci nepremenili. Takže hovorím, prvý počas nás svižne skončil 0-0. Do druhého počasu sme nastúpili s tým, že treba ten zápas rozhodnúť, treba dať gól, lebo takto vyzeralo, že kto dá gól vyhrá. Podarilo sa nám tam nejaké 55. minúte, nám perfektne vyšiel breaková situácia po osi Danko Rák, Ruskovský. Posledný menovaný to završil krásnym gólom, takže hovorím, potom už len umnou sme udržali ten výsledok 1-0, lebo super začal vyslovene len ako pár lopty, vytváral sa nejaké štandardné situácie, padal tam 16, ale hovorím, obrana to ustala na čele s brankárom Bredom a tešíme sa, že konečne sme prelomili tú zlú sériu a verím, že toto mužstvo už teraz si začne veriť vo vlastné síly a že to bude pokračovať najlepšie.